zeme sa pýtajte, zbitého jej tela, jej dolín rozrytých, vypálených miest. O tej sa pýtajte, či by vojnu chcela, či chce piť našu krv, naše telá jesť. Všetci vám rečú mier a všetci skríknú nie. Zem túži kvitnúť radosnou obnovou. Kto požiar zapáli, nech v ohni zahynie. Mier musí zvíťaziť za slávu domovou. Jedným z najprirodzenejších práv človeka je právo byť slobodný. Jednou z najtragickejších súčastí histórie ľudstva sú udalosti, kedy človek musí brániť slobodu a spravodlivosť so zbraňou v ruke, keď si musí brániť svoju domovinu, svoju vlast. Keď si musí brániť miesto, ku ktorému ho viažu tie najkrajšie spomienky, miesto, ktoré nadovšetko ľúbi. Miesto, kde sa narodil, kde žil a vychovával svoje deti. Miesto, kde sú pochovaní jeho najdrahší, svoju obec, svoj dom.